Všetky zvieratka mali za niečo ísť, teda ten silvestrovský maškarný bál usporiadali v lese, samozrejme tak bár ako poprezliekaný a zamaskovaný, každý bol niečo, samozrejme vlk bol za babičku a tak všelijako, proste, ano. Jak to má byť v tých rozprávkach. A zrazu sa tam objaví Lienka. Lienka chodí a všetci hovoria, Lienka. A Lienka nič nehovorí, nám chodí medzi nimi a hovorí, Lienka, ty čo? Akože, ty čo si? A Lenka napchaté ústa, také líca mala plné, si búchla po tých lícach, vyletel tvaroch z nej, ona hovorí, ja som vyrážka. To už je horšie. Toto je horšie, to je už... Horšie, to už je... Toto je novoročný už. To je novoročný. To je hranica Stradivári už. To je hranica Stradivári. To je česne po polnoci. To...